Poistná hydroizolačná fólia sa pri hrebení ukončuje dvoma spôsobmi. Ak je strecha zateplená až po vrchol hrebeňa a používame vysokodifúznu fóliu, preložíme fóliu cez hrebeň. Pri streche zateplenej po klieštiny alebo bez tepelnej izolácie ukončíme poistnú hydroizolačnú fóliu cirka 5 cm od vrcholu hrebeňa. Po uložení kontralát preložíme cez líniu hrebeňa nový pás, čím zaistíme prekrytie na obe strany po 20 cm. Pás sa kotví do kontralát podobne ako do krokiev. Treba dbať na to, aby bol napnutý. Tým zamedzíme prípadnej kondenzácii. Podľa typu škrydly a sklonu strechy určíme odstup prvej laty od hrebeňa a prevýšenie hrebeňovej laty nad hrebeňom. Prevýšenie realizujeme pomocou držiakov hrebeňovej laty, ktoré osadíme na styk krokiev. Táto lata musí byť nastavená tak, aby sa hrebenáče nedotýkali krytiny a išli v jednej línii. Medzera medzi hrebenáčom a krytinou je cirka 0,5 cm. Tým dosiahneme ďalší odvádzací vetrací otvor. Hrebeňovú latu prichytíme z boku skrutkami ku všetkým držiakom. Použitím hrebeňovej škrydly pri profilovaných škrydlách z jednej aj z druhej strany hrebeňa nie je potrebné aplikovať na hrebeňovú latu vetrací pás. Vetrací pás sa vyžaduje, ak je ukončenie v oblasti hrebeňa základnou škrydlou. Ukončenie hrebeňa sa rieši hliníkovým alebo keramickým uzáverom. V prípade nutnosti je potrebné uzáver upraviť. Uzáver upevníme nekorodujúcou skrutkou o hrebeňovú latu.